Okay now. From the beginning. Milí priatelia, mám tu dve super správy. Tou prvou je, že opäť môžem behať. A tou druhou je to, že chystáme mimoriadnu výzvu pre Mary's Mills už o necelé 3 mesiace v Krakove. A to 5. a 6. apríla sa pokúsime zabehnúť 100 km pre Mary's Mills. Samozrejme, že nebudem bežať sám celú tú dĺžku, ale ja som si vybral večerný 10 kilometrový beh, by som trochu urobil obhliadku tráte pre tých, ktorí pôjdu ten nasledujúci deň na maratón. Takže takto spoločne budeme chcieť zabehnúť čo najviac kilometrov. Minimum je aspoň 100. Takže teším sa na stretnutie s tými, ktorí sa pridajú do tohto behu, a potom ostatných pozývam už teraz na podporu tejto našej výzvy. Takže takto sa hlásim opäť z Varšavy a teším sa na našu výzvu. Čaute.